Mám strašne veľa otázok na slovo prečo. Pýtam sa každý deň a nie len jednou vetou. Prečo svet je niekedy tak chladné miesto? Prečo človek už nevie, čo je dobré gesto? Ľudia sa navzájom už vôbec nepodporujú. Namiesto vzájomnej lásky sa odsudzujú. Namiesto pohľadenia sa radšej pobijú. No takýmto spôsobom dlho už neprežijú. Na svete rasizmus a nenávisť rastie. Nakoniec nám pomôže už len veľké šťastie. Na svete za každým kutom len samé pace. Ľudia žijú špine ako tie posledné prasce. Nepochopím takých, čo nechápú systém. Kebyže mám na to, tak by som aj ja rád prispel. No na chudobných sa nekúka, bohatí sú hlavní. Taký človek nepochopí, čo je to byť hladný. Tak prečo je to tak, prečo sa to nezmení? Prečo všetko, čo je dobré, k zlému pramení? Prečo je ten svet postavený na hlavu? Prečo väčšina vyberá si len zlú dráhu? Prečo odbočia zle a veria tí, čo klamú? Tým, čo nevravia pravdu, len srdcia lámu. Sme všetci takí, úplne do nohy. Proste ľudská rasa má na toto len vlohy. Pomohlo by pozbudenie z niektorej strany. Dobre pláva preč a zle sa na nás valí. Samé zlé a nepriaznivé správy. Každý produkt v obchode je stále viac drahý. Tak prečo? Prečo nezmení sa to raz a navždy? Prečo to není tak, že by bol šťastný každý? Pomohla by láska medzi ľuďmi, aby tento svet nebol tak chladný a tak nudný. Niekedy začínam pochybovať o tom, že človek nezačne obchodovať aj so životom. Že predsa niekoho predá za peniaze a kúpi si niečo pre seba za ne. Prečo je to tak, nikdy nepochopím. Kebyže mám silu, tak to všetko otočím. Všetko zle len na všetko dobré. No musíme si s tým zmieriť, žijeme v zlej dobe.